To bola Olympská riviera, my však teraz poletíme ešte o niečo južnejšie, aby sme asi po 2 hodinách letu z Bratislavy pristáli na letisku na ostrove Kos. Tento je však iba našou prestupnou zastávkou, naším konečným cieľom je susedný ostrov Kalymnos, kde sa z Kosu dostaneme pohodlnou plavbou trajektom za necelú hodinu. Pokiaľ sa plavíte v noci, tak ako to bol aj náš prípad, moc z cesty nevidíte. Toto sú však zábery z cesty domov, kedy sme za slnečného dňa ostrov opustili. Pokiaľ však urobíme malú úpravu v strihovom programe, môžeme náš trajekt vrátiť späť v čase a naša cesta čarovným ostrovom Kalymnos sa môže začať odznova. Kalymnos je aj mňa môj obľúbený ostrov. Je strašne veľa, môj srdce. Je strašne veľa rokov naša ponuka. Ja mám tam veľa dobrých priatelia. Jeden ostrov, ktorý vôbec nie je turistický ostrov. Tam nie je turistický ruch. Tam žijú domáci a Slováci tam žijú medzi domácami. Nie opačné. Je jeden ostrov, ktorý ponúka krásne výhľad do more. Tie ceny na každý obchod na reštaurácii alebo tak sú veľmi príjemné, nakoľko celý trh je orientovaný na domáčov a nie na pre turistov. Celkovo tam je originál grécky život. Tam budeš vidieť, ako žijú Gréci každý deň. Nie len cez leto pár týždeň, ktorí chodia turisti. Originál život. Po ani nie hodinovej plavbe z Kosu vplávate do náruče prístavu Potia, ktorého kamenné domy a domčeky sa šplhajú po chrbte masívnych skál. Kalymnos vôbec nie je nehostinný, ako by sa mnohým mohlo na prvý pohľad zdať. Práve naopak, očarí vás svojou drsnou krásou. Od prvého momentu si vás pripúta svojou originalitou. Príroda sa tu nádherne pohrala s pobrežím, vytvorila zelené oázy v tieni drsných skál a ľudia toto všetko obohatili o výtvory vlastných rúk. Samozrejme, tam momentálne Kalymnos je veľmi známa na potápanie. Tam existuje momentálne nový potápací centrum, The Compressed Chamber, tam je. A momentálne Kalymnos tiež je veľmi známa na horolezectvo. Tam sú kopčeky, perfektné na horolezectvo a tam chodia ľudia od celého sveta, horolezeci od celého sveta. Tam sú špeciálne cesty pre ľudí, ja nie som horolezec, nebudem presne detaily, ale vidíme, koľko tradične tam chodia už posledné 2-3 roky ľudia na horolezectvo tam. Ostrov Kalymnos určite doporučujem. Hlavne ak máte rád nie príliš komerčné ostrovy, nie príliš preturističné ostrovy, také ešte grécke ostrovy. Je to skôr menší ostrov, voňavý. On síce je úplne suchý, ale strašne krásne voní, pretože po celom ostrove rastie tymián a on sa vysuší, proste on zoschne, je to tam síce úplne celá samá skala, ale tá vôňa tam ostane, takže to je úplne úžasné. Keď máte radi turistiku, tak super, pretože kopce, nazliezanie sú tam, dajú dokonca horolezci tam vo veľkom chodia, takže dá sa aj takto. A určite rozmanité pláže, dá sa vlastne na jednom skútri sa dá pojazdiť celý ostrov, ostanete určite učaraní. Čo sa týka ostrova Kalymnos, trošku sme tam zmenili program, dali sme do ponuky nové hotely, taktiež sme zmenili apartmánové domy, ktoré vlastne trošku osviežili a oživili náš program na Kalymnose. Tiež sme vypustili tento rok z programu Ostrov Telendos, na ktorý sa naši klienti v podstate môžu prísť pozrieť aj v rámci výletu z ostrova Kalymnos. Ostrov Kalymnos, ak by som ho mala prezentovať, tak nádherné západy slnka zadarmo. Veľa možností, čo sa týka fakultatívnych výletov na iné malé ostrovíky. Hneď vedľa sa dá malou loďkou za pár eur dostať na ďalší ostrov Telendos. Čiže nádherný západ slnka, pokoj, žiadny veľký masový turizmus, romantika.